Od 1. apríla slúži verejnosti nový systém rezervácie termínu vyšetrenia v ambulanciách fakultnej nemocnice s poliklinikou v Skalici. Vedenie zdravotníckeho zariadenia v snahe výjsť v ústretí pacientom týmto opatrením reaguje na ich podnety. Tento systém management pacienta sa to volá v Skalickej nemocnici, je vlastne na tej internetovej stránke dostupný 24 hodín denne a cez internet z ktoréhokoľvek miesta na zemi, poviem, áno. To znamená, že je otvorený 24 hodín. Aby sme ho mohli zaviesť, tak sme pripravili vlastne také rozvrhy hodín ambulancií, kde si lekári sami určili podľa toho, aký majú proces v ambulancii, koľko mávajú pacientov, aké druhy vyšetrenia, a tomu prispôsobili tie časové rámce. Rezervačný systém má doteraz zavedených 9 ambulancií z Skalickej nemocnice, okrem iných aj dve najexponovanejšie, ortopedická a kardiologická ambulancia. Od 1. mája už sú termíny vypísané aj pre reumatologickú ambulanciu, ktorú už sa nám podarilo otvoriť síce len dvakrát v týždni po obede, ale lepšie ako nič. Sme z toho veľmi radi a ten systém bude vlastne nápomocný aj pre organizovanie pacientov v reumatologickej ambulancii. Stanovený poplatok vo výške 1 euro je za využitie služieb klientského centra manažmentu pacienta. Toto je podporná služba, preto sa za ňu platí to 1 euro, pretože za tým je kopu nákladov a my vlastne dávame tomu, kto sa zaregistruje. To je pre tých, čo sa zaregistrujú a chcú ju využiť. Dostanú SMS-ku deň pred tým, než má dohodnutý v manažerskom systéme vlastne svoj termín, dostane SMS-ku. A toto sú všetko platené služby. Takže to 1 euro sa používa naozaj na mzdy našich kolegyň a na technické podpory tejto služby. Není to ako keby, že platba za čas a vyšetrenie lekára. Kto nechce využiť tento systém, nemusí. Toto není povinnosť pre všetkých pacientov. V tejto súvislosti sa ponúka otázka, či sa tento jednorazový poplatok uhrádza aj v prípade ďalších vyšetrení, ktoré pacient absolvuje v ten istý deň v iných ambulanciách nemocnice. Tieto platené služby sú najmä pre tých, čo idú na prvo vyšetrenie alebo na nejaké kontroly, ktoré odporučil tento obvodný lekár, áno. Takže to si tam dá čas a potom príde. Keď už je človek zaradený napríklad na kardiologické ambulancii, že pravidelne chodí na odbery krvi, na kvika, toho sa už tento systém netýka. To už si organizuje vlastne v rámci svojej činnosti ambulancia. Napríklad na kardiológiu objednávame, oni si to vyčlenili, len niektoré dni v týždni, pretože napríklad v útorok alebo stredu sú kvikoví pacienti a tých si organizuje ambulancia sama a tí neplatia. Ten, kto v podstate môže 2 dni vydržať, alebo keď ho bolia kríže, áno, tak je mi ľúto, keď je veľa pacientov a ambulancia je jedna a je prehltená pacientami, tak potom musí aj počkať. Ak má pacient záujem o vyšetrenie v príslušnej ambulancii Skalickej nemocnice, mal by dodržať určitý postup. V prvom rade musí navštíviť svojho lekára, na základe čoho bude mať ten výmenný lístok. Má 3 spôsoby sa objednať, buď toto osobne pri nás, alebo telefonicky, alebo cez internet. Takisto má ešte tú voľbu, že príde a sadne si do takej tzv. Voľnej rady, kedy môže byť aj bez termínu, jak urgent vyšetrený. Záleží to v tomto prípade ale zrejme od samotného lekára, či daného pacienta v ten deň príjme. Áno, záleží to na nich. Na novozavedený rezervačný systém reagujú pacienti rôzne. Niektorí ho vnímajú pozitívne, ďalší majú výhrady. Viacerí sa s ním stretli pri svojej návšteve v nemocnice poprvý raz. Chvália si to, nemusia chodiť skoro ráno na časenky, hlavne na také tie vychytané ambulancie. Takže už vôbec nemusia chodiť ráno o 5. Prídu si na ten čas, ktorý my im dáme. Je ten orientačný čas, ale určite tu netravia 5 hodín v čakárni, ak predtým. Konečne, už to malo byť dávno urobené. Vy ste pravidelným alebo častým návštevníkom, vy budete to využívať? Samozrejme. Ja som ani nebol objednaný, ja som tu bol pred pol rokom, som nevedel o tom. Ale tu boli pani, čo boli objednaní na 8. a zobrali ich na 10. Není pozitívny systém. Nie. Čo by ste ho teraz lepšili? Tak, aby tí doktori brali na čas. Tých pol hodiny, áno, dávam rezervu. Ale nie 2,5 hodiny. Ja som ho nestačil využiť, ja som o tom vôbec neviedel. A ja už tady čekám od 3/4 na 5. A ešte stále nejsú na rade. Budem to využívať, ak som mi zbýva.
s prípadnými zľavami pre dôchodcov, pre invalidných či telesne postihnutých občanov nemocnica v súvislosti so zavedením 1-eurového poplatku zatiaľ neuvažuje. Na druhej strane pozitívne vníma ohlasy verejnosti. O novozavedený rezervačný systém už prejavilo záujem viac ako 5 000 zaregistrovaných pacientov.